Ako by vyzeral náš život, keby sme nežili v slobodnej krajine? Podľa mňa by náš život vyzeral tak, že by sme nemali právo vyjadrovať svoje názory, lebo kedysi by sme za to dačo dostali, lebo nemáme na to právo. A by sme nemali možnosť cestovať do iných krajín, lebo takedy to mohli robiť len tí, ktorí boli na vyššej úrovni, ale teraz naša krajina je tak, že všetci sme na rovnakej úrovni a sa považujeme a všetci máme slobodu práva svojho názoru a tak. Podľa mňa, akože neviem, ako by to bolo, ale podľa mňa by to bolo horšie, pretože ľudia by mali byť slobodní, dokým to neobmedzuje ostatných ľudí a toto je môj názor. Podľa mňa by to bolo podobné tak ako v komunistických krajinách, že nemôžu spoznávať svet ľudia, ktorí sa narodili v tej krajine. No ľudia by nemohli spoznávať svet, ako je u iných, a určite by nemohli vyjadriť svoj názor dobrovoľne. Čo pre teba znamená sloboda? Pre mňa sloboda znamená, že môžem bez strachu povedať svoj názor, že je to fakt naozaj to, čo si myslím a budem stať na tom, že môžem povedať niekedy, čo chcem, že nič za to nedostanem, že som celkovo slobodná, že proste môžem robiť to, čo ma baví a to, čo chcem byť v budúcnosti a také veci pre mňa dôležité. Podľa mňa sloboda je to, že nie som nikým obmedzovaný v podstate. Môžem robiť to, čo chcem, to, čo ma baví. Sloboda je podľa mňa moc, ktorou môžem byť tým človekom, ktorý chcem byť, môžem spoznávať svet a nie som obmedzený iba vládou, ktorá vlastne má tie zákony, ale s mierou. Takže môžem robiť, čo chcem s mierou. Ďakujem. Sloboda pre nás znamená to, že nemusím sa báť o svojich študentov a môžem spokojne spávať. Ako by vyzeral náš život, keby sme nežili v slobodnej krajine? Podľa mňa by sme nemohli cestovať, nemohli by sme mať vlastný názor, voliť vlastného prezidenta a cestovať do iných krajín. Čo pre teba znamená sloboda? Pre mňa sloboda znamená pokoj, cestovanie do zahraničia, spoznávanie nových vecí a trávenie času s rodinou.